Vítam ťa pri meditácii spievania do čakier. Táto meditácia ti pomôže preniesť vedomie do čakier. Týmto sa tvoje čakry otvárajú a harmonizujú. Táto meditácia ti prinesie hlboké, kľudné, vnútorné ticho. Nájdi si pokojné miesto, kde ťa nebude nikto rušiť. Pohodlne sa usaď alebo si ľahni s vystretým chrbátikom. Zhlboka sa nadýchni a úplne vydýchni. Zhlboka sa nadýchni a úplne vydýchni. Zhlboka sa nadýchni a úplne vydýchni. Spoj sa s tvojím dýchom. Ľudské telo má 7 hlavných energetických centier. Tieto hlavné energetické centrá sa nazývajú čakry. Sú umiestnené v astrálnom tele pozdĺž chrbtice. Čakry vyžarujú špecifickú farbu a energiu. Pomaly prenes vedomie na spodnú časť tvojej chrbtice medzi konečníkom a genitáliami a predstav si červenú energetickú guľu víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza koreňová čakra, tvoje prvé energetické centrum. Pridaj sa ku mne v spievaní LAM a predstavuj si červenú guľu víriacu v koreňovej čakre. Precíť silné vibrácie. LAM. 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 LAM.
Lam. Pomaly prenes vedomie na spodnú časť brucha, asi 4 prsty pod tvojim pupkom a predstav si oranžovú energetickú gulu, víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza sakrálna čakra. Pridaj sa ku mne v spievaní Vam a predstavuj si oranžovú gulu víriacu v sakrálnej čakre. Precíť silné vibrácie. Vam. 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 Pomaly prenes vedomie medzi tvoj pupok a spodok hrudného koša a predstav si žltú energetickú gulu, víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza čakra solar plexu. Pridaj sa ku mne v spievaní Ram a predstavuj si žltú gulu, víriacu v čakre solar plexu. Precíť silné vibrácie. Ram. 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 Pomaly prenes vedomie do stredu tvojho hrudníka a predstav si zelenú energetickú gulu, víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza srdcová čakra. Pridaj sa ku mne v spievaní Jam a predstavuj si zelenú gulu, víriacu v srdcovej čakre. Precíť silné vibrácie. Jam. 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 Jam.
Pomaly prenes vedomie do spodnej časti tvojho hrdla a predstav si modrú energetickú gulu víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza krčná čakra. Pridaj sa ku mne v spievaní Ham a predstavuj si modrú gulu víriacu v krčnej čakre. Precíť silné vibrácie. Ham. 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 Pomaly prenes vedomie medzi tvoje obočie a predstav si indigovú energetickú gulu víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza čakra tretieho oka. Pridaj sa ku mne v spievaní Om a predstavuj si indigovú gulu víriacu v čakre tretieho oka. Precíť silné vibrácie. Aum. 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 Pomaly prenes vedomie na temeno tvojej hlavy a predstav si bielu energetickú gulu víriacu v tejto oblasti. Toto je miesto, kde sa nachádza korunná čakra. Pridaj sa ku mne v spievaní Ách a predstavuj si bielu gulu víriacu v korunnej čakre. Precíť silné vibrácie. Aum. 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 Zhlboka sa nadýchni a úplne vydýchni.
Zhlboka sa nadýchni a úplne vydýchni. Zhlboka sa nadýchni a úplne vydýchni. Vráť sa k svojmu prirodzenému dýchaniu a pomaly začni prebúdzať svoje telo. Celé tvoje telo vibruje a vyžaruje. Pravidelne počúvaj túto silnú meditáciu spievania do čakier, aby si udržala zdravú fyzickú a emocionálnu rovnováhu. A tiež kedykoľvek sa budeš chcieť spojiť s tvojim najhlbším a skutočným ja. Ďakujem ti veľmi pekne, že si tu so mnou. Namaste. Ak moje meditácie s tebou rezonujú a rada ich počúvaš, prosím daj odber môjho YouTube a tým podporíš moju prácu, za čo som ti veľmi vďačná. Ďakujem.